pristupujem k tomu, že slovo nebudem udeľovať. Je to plne v kompetencii starostu obce, respektíve toho vedie zasadnutie obecného zastupiteľstva. Tým ľuďom, ktorých sa to nejak neoprávnene dotklo, sa týmto ospravedlňujem, ale upozorňujem, že stále je tu možnosť podávať všetky podnety, požiadavky, postrehy, pripomienky písomne, či už na starostu obce, alebo na obecné zastupiteľstvo. Ďalším dôvodom, prečo žiadam tieto pripomienky občanov písomne, je to, aby bola odpoveď vždy fundovaná, spracovaná a s určitou časovou pohodou a nie tesný, napríklad priamo na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ešte by som rád povedal, že nikdy som nikomu neodmietol osobné stretnutie, takže každý je vítaný. Čiže keď niečo by ste mali do diskusie, tak prosím písomne alebo prídite osobne. Ďakujem, áno, samozrejme, vždycky odpovedám na to. Ďakujem vám pekne, ukončujem toto rokovanie obecného zastupiteľstva. Ďakujem vám. Nemusíte sa na budúci chodiť. To musím povedať, pán starostu. Povedať si môžete všetko. Zasadnutie obecného zastupiteľstva. A ja som vám ho nedostala. Program bol posledný bod diskusia. Nikto z poslancov nemal záujem o diskusiu a ja slovo nemusím udeľovať, takže slovo neudeľujem nikomu. Potom ja by som vás poprosila, pán starosta, do zákona máte možnosť zvolávať zhromaždenie verejné občanov. Prečo sa to Hrnčiarovciach nerobí, keď tu nemôžeme nič povedať? Prečo nemôžete zvolať verejné zhromaždenie občanov, jak to bolo voľakedy? Veď aby sme si tam povedali názory. Veď pred voľbami sľubovať a hovoriť, čo všetko sa urobí, to by sme aj my dokázali. Ja som pred voľbami hovoriť, čo všetko sa urobilo. No, ja by som sa teda... Urobilo sa to iba pred voľbami. Ďakujem vám veľmi pekne. Končím zasadnutie. Dnes bol porušený zákon, pretože všetky boli neboli zverejnené na webovej stránke. Jak sa to chováte k národu? Jak sa chováte k národu? Ďakujem vám pekne za... Čo má to dovoluje? Toto dovolíte a ešte si dajú odmeny.